Krásny dobrý večer želám všetkým divákom a diváčkam Dvojky. Včera som pred domom našiel zranenú mačku. Vravím si, zdvihnem ju, vezmem ju domov, potom k veterinárovi a tým jej zachránim život. Akože nič z toho som neurobil, ale tá myšlienka mi stačila na to, aby som sa so sebou cítil dobre. Pretože každý robí to, čo dokáže. A čoskoro sa o tom presvedčíme aj tu, pretože sa začína Low Slow. Ja len, aby som dopovedal, že ten úvod, samozrejme, ja som sa o tú mačičku postaral a máme ju doma, aby bolo jasné, páni, aj diváci, naozaj. Býva zvykom, že sa ale predstavíme na úvod našej súťaže. Tomáša už veľmi netreba predstavovať, ale keď ste počuli ma hovoriť o zvieratkách, máte rád zvieratá? Určite áno. Hlavne psov. Psíkov radšej? Ja som vždy rozmýšľal, že hovorí sa, že osamelí ľudia chovajú mačky, sa tak hovorí. Nie, ale ja mám pocit, že osamelí ľudia chovajú aj psi, ale ešte ich berú von, aby nám ukázali, akí sú osamelí. A dcéra vaša, máte zviera doma? Nemáme, zatiaľ som nepristúpil na túto hru. Á. Je to v rovine teórie. A dcéra má nejaké také akože koničky, ktoré robíte s ňou? Keďže má 4 roky iba, tak zatiaľ sú to všetky možné detské hry príslušné tomuto veku. A je vaša faninka, ako keď vás teraz uvidí, pozerá? Pozerá a už si všíma detaily. Naozaj? Iné sako, iné tričko, veľká brada, malá brada. Dobre, dobre. Tak budeme držať palce. Ako sa volá? Volá sa Hanka a týmto ju pozdravujem. Pozdravujeme Hanku. Peter, vitajte v Love Slow. Ďakujem. Odkiaľ že ste prišli? Prišiel som tu z Popradu, a tam žijem, pracujem, mám krásnu manželku, ešte krajšiu dceru, som psíčkar, takže... Ale povedzte mi, kde pracujete, čo pracujete? Pracujem ako predajca. Predajca. Ivan, odkiaľ že ste prišli? Prichádzam z Martina, som ženatý, mám 2 deti a už aj krásnu vnúčku. Ale čo? A pracujete? Pracujem v automobilovom priemysle. A máte aj záľuby? Jasné, šport, ale nie aktívne, skôr pasívne. Pasívne. Výborne. Páni, predstavenie máme za sebou a môžeme konečne začať súťažiť. Pred nami je prvé kolo, no a v ňom nás čaká 10 viet. V každej vete sa ukrýva slovo alebo slová. Nájdete ich pri čítaní zľava doprava alebo sprava doľava. Za každú správnu odpoveď máte 5 eur. Za nesprávnu odpoveď minus 5 eur. Poďme teda na prvú skrývačku. Bohatý kupec je hlavnou postavou diela Martina Kukučína. Vo vete nájdete vykurovacie teleso. Peter. Pec. Áno, je to pec. Nenos maslo mlsným chlapcom. V jazykolame objavte biblickú postavu. Tomáš. Samson. Samson, áno. Záhradník rozdával veľkoryso narcisy. Vo vete sme ukryli zariadenie. Tomáš. Sonar. Sonar, áno. Spolužiačka jej dala rozvrh. Vo vete hľadajte jav pred východom slnka. Peter. Zora. Zora, áno. Na svadbu chcela závoj ako princezná Kate. Vo vete sa nachádza povolanie. Tomáš. Vojak. Vojak. Áno. Môžeš si na to natrieť krém ešte raz. Vo vete odhalte zákusok. Ano. Krémeš. Krémeš. Správne. Na návšteve Nórska pohostili diplomata Haringom. Vo vete sa skrýva dvojslovné meno slávnej špiónky. Ivan bol prvý. Mata Hari. Mata Hari. Deťom sa v zoo najviac páčila žirafa Elvíra. Vo vete nájdete prudký pohyb vody alebo vzduchu. Vír.
Áno. Vír. Aké topy hľadáš na oblečenie? V otázke hľadajte to, čo má väčšina Slovákov. Tomáš. Hypotéka. Sme nemuseli ani hádať. Posledná 10. Na Skalnaté ideme hneď ráno. Vo vete objavte spôsob stravovania. Áno? Dieta. Dieta je správna odpoveď. Takže to bola posledná 10. skrývačka a posledná v prvom kole. Pozrime sa na stav vašich kont. Tomáš má 25 eur, Peter 15 eur a Ivan 10 eur. Poďme do druhého kola. Pred nami sú páni 8 smerovky, to znamená, že budete loviť slová v 8 smeroch. Slová musia mať minimálne 5 písmen a za každé nájdené slovo získate 10 eur. Prvý začína Tomáš, nech sa páči, vyberte si tému. Číslo 1. Číslo 1 ako obvykle. Prírodná katastrofa. Nech sa páči. Tu je vaša 8 smerovka. Lavína. Cyklón. Výchor. Orkán. Búrka. Polom. Zosu. Tornádo. Záplava. Príval. Pomoc. Monzún. Zbierka. Sopka. Čas nám uplynul, ja viem. 13. 13 ako vždy. 13 ulovených slov, ešte nám tam zostali tsunami, erupcia, kríza, požiar, smršť, väzu alebo záchrana. Ja si myslím, že asi to tak má byť. 13, nie? pán Boh pri nás, Áno. okej. Peter, môžete si ešte stále vybrať tému. 2 alebo 3. Dáme dvojku. 2. Nič pre vegetariánov. Myslím, že by ste mohli dať čo vedieť. Niečo. Nech sa páči, tu je vaša 8 smerovka. Saláma. Panenka. Krídlo. Pečienka. Šunka. Kotleta. Tlačenka. Líčko. Mortadela. Rezeň. Fašírka.
Časomiera sa zastavila na nule, 11 ulovených slov, ešte nám tam zostali bôčik, paštéta, prsia, pršút, rebro, slanina, srdce, steak, stehno. A to je všetko. Vaše obľúbené z tohto? Asi krídlo. Krídlo? Krídla máte najradšej? Ivan, poviem vám rovno tému vašej 8-smerovky. A bude svetlo. Nech sa páči. Vaša 8-smerovka. Fotón. Halogén. Fakľa. Sviečka. Muška. Okras. O, nie. Baterka. Sirius. Bohužiaľ, čas uplynul Mantra. a vy ste stihli 7 svetelných slov uloviť. Ešte nám tam zostali blesk, čelovka, displej, lampáž, maják, slnko, svieca, žiarovka a tak ďalej a tak ďalej. Nič sa nedeje, ešte nie je koniec. Ešte možno zažiarite na záver. Poďme sa pozrieť na stav po druhom kole. Tomáš 155 eur, Peter 125 a Ivan 80 eur. No a my svetelnou rýchlosťou do tretieho kola. Dňom máme pre vás pripravené hádanky. Vašou úlohou je vytvoriť najprv základné slovo, z ktorého pridaním, odobraním alebo zámenou jedného písmena vytvoríte úplne nové slovo. Za správnu odpoveď sa považuje uhádnutie obidvoch slov. Ak odpoviete správne, pripočítame vám 10 eur. Za nesprávnu odpoveď vám 10 eur odpočítame. Poďme páni na prvú hádanku. Z umeleckého stvárnenia nahej postavy vytvorte rytmický celok. Peter bol prvý. Akt, takt. Akt a takt. Áno. Z rastce utvorte murovanú konštrukciu na odvádzanie dymu. Tomáš. Kmín a komín. Kmín a komín. Z grafickej značky tónu vytvorte vojenskú jednotku. Ivan. Nota, rota. Nota a rota. Zo žeravej magmy na zemi utvorte drevený mostík cez potok. Tomáš bol prvý. Láva a lávka. Áno. Láva a lávka. Z nástennej malby vytvorte malú kunovitú šelmu. Peter. Freska, fredka. Freska a fredka. Z pomôcky na ladenie tónov utvorte zdrobneninu plavidla. Ivan. Ladička, lodička. Je to tak. Ladička a lodička. Z rodinného príslušníka vytvorte sídlo menšie ako mesto. Tomáš? Otec a obec. Áno. Otec a obec. Zo súvislého porastu stromov utvorte ligot. Peter. Les a lesk. Lesk a lesk. V nasledujúcich hádankách poprehadzujte písmená v slovách tak, aby ste vytvorili nové slovo. Zmena Danielka a skratky
vytvorte hmyz, ktorý nemajú radi pestovatelia zemiakov. Ivan. Mandelinka. Mandelinka, áno. Posledná 10. hádanka. Zo slov sok, kar utvorte priezvisko známeho slovenského básnika a prozaika. Tomáš bol prvý. Krasko. Áno, Ivan Krasko. No a to bola zároveň naozaj posledná 10. hádanka a my sa môžeme pozrieť, ako vyzerajú vaše monitory. Tomáš má na ňom 195 eur, Peter 155 eur a Ivan bronzové miesto 110 eur. Ešte stále nie je koniec, lebo nás čaká 4. kolo. V ňom vás páni čakajú krížovky, vašou úlohou je pochopiteľne vylúštiť tajničku, na to musíte uhádnuť 8 slov. Za každé uhádnuté slovo získate 5 eur, za vylúštenú tajničku 80 eur. Ak sa rozhodnete lúštiť a neuhádnete, o 80 eur prídete. Môžete sa rozhodnúť aj tajničku nelúštiť, v takom prípade vám nahraté eurá za slova zostávajú. Tomáš, môžete si vyberať Číslo 1. číslo 1. V tajničke odháľte meno olympioničky s farbou v mene. Nech sa páči, tu je vaša krížovka. 2 rodičia. 3 stará. 4 Obelix. 5 pokrm. Inak. Jedlá. 7 panvica. 8 Benátky. 5 pokrmy. Tak. 6 spolu. Harry Potter. Že by tá jednotka bol Rockford? Možno aj Bradavice to volajú v Česku. Ale je to Rockford, áno. Slovenský Rockford. A v tajničke, áno, sa skrýva naša slovenská biatlonistka Paulína Bátovská Fialková. Peter, Ja si vyberiem 2. vyberáte si 2. Do tajničky sme ukryli olympionika so zeleninou v mene. Nech sa páči. Tu je vaša krížovka. Jednotka disketa. 2 Picasso. 4 pokuta. 6 Cyril. Inak. Metod. Tým pádom. Že by. 8 reakcia. No čo, budeme luštiť tajničku, či nie? Máme 3 sekundy do konca. 2. Nie. Nie. Poďme to vylúštiť spolu. Kapustník. Štát s Himalájami na N je Nepál. Prvé meno slovenského prezidenta je Gustav Husák. A urob kópiu je kopíruj. A je to
Kapustík, Hektor Kapustík, skokan na lyžiach, náš v súčasnosti najúspešnejší skokan na lyžiach. Ivan, poviem vám rovno tému. Taktiež budeme hádať meno olympionika, ale tento raz bude mať v mene ovocie. Nech sa páči, tu je vaša krížovka. Štvorka, Modern, Stalking, Ešte raz? Modern, Áno. Boris, trojka, Poňať, šestka, dvojka, Strelec, sedmička, Rodáčka Máme a 6 budeme sekúnd. luštiť Čerešňák. A budete luštiť. Peter Čerešňák, je to tak. Slovenský hokejový obranca, hrajúci v Českej extralíge. Poďme si ale doluštiť tú tajničku. Práca na riadny pracovný čas sú nadčasy. Ruský básnik na P je Puškin a hroznový cukor inak je glukóza. Ale tajnička vylúštená. A to je to, čo ste chceli. Petrovi sa to nepodarilo. Pozrieme sa, či sa to prejavilo aj na vašich monitoroch. Tomáš 315 eur, Peter 180 eur a Ivan 215 eur. A to znamená, že sa s Petrom musíme rozlúčiť. Mrzí ma to. Pozdravujeme do Popradu. No a my ideme do finále. Vašou úlohou je odhaliť čo najviac slov, ktoré sa dajú vytvoriť z daného súboru písmen. Ulovené slová musia byť podstatné mená v prvom páde jednotného čísla s exaktným počtom 5 písmen v jednom slove. Vylúčené sú mená osôb, zvierat a priezviská aj zemepisné názvy. Nenachádzajú sa tu slová označené ako subštandardné, slangové alebo nárečové. Páni, nech sa páči, tu sú vaše písmená. Začína Tomáš. Poďme na to. Búrka, Ivan, Šiška, Tomáš, Ivan, Tomáš, Rúrka, Ivan, Tomáš, Kanis, Ivan, Skúša, iba podstatné mená. Tomáš, Šnúra, Šnúráno, Ivan, a Tomáš má posledné slovo. Žúrka, Žúrka. Časomiera uplynula, dobojované.
Ešte tam boli slová iskra, kúria, rikša, sarin, synka, srnka, úškrn, úžina a tak ďalej a tak ďalej. Tomáš má 515 eur a Ivan 265 eur a to znamená, že vaša cesta sa v tejto hre končí, ale aj strieborná medaila je celkom fajn. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Tomáša sa budem pýtať, naposledy ste povedali, že prídete s pokorou a vyhráte a teraz to bude čo? Teraz hútam, dumám, či moja účasť 7 nebude na budúce biedna. Takže to skúsim opäť s pokorou. Budem sa na vás veľmi tešiť, lebo mám pocit, že sme tu už ako taká dvojica, ako bratia. Laurel a Hardy. Tak poďme teda sa spolu rozlúčiť s divákmi, keď si takto krásne rozumie. Poďte so mnou, priatelia, končí sa ďalšie vydanie a my sa aj s Tomášom uvidíme opäť. Ale potom o 2 týždne, pretože na budúce vás čaká špeciálne vydanie Lovu slov. Majte sa pekne.